Gatorade hráčom mesiaca Mládežníckej akadémie AS Trenčín sa stal Lukas Hrabal z týmu do 12 rokov. Nádejný futbalista si rovnako ako všetci jeho predchodcovia vyskúšal tréningovú jednotku s prvým týmom AS Trenčín. V úspešnom projekte sme ocenili už takmer 100 hráčov a hráčok z našej This is my Sen Academy. Vďaka podpore partnerov Pepsi a ES Sport pokračujeme v oceňovaní najtalentovanejších a najpracovitejších futbalistov a futbalistiek This is my Sen Academy aj v tejto sezóne. Začal som v 7. roku a keď mi kamoš povedal, že či nepôjdem na tréning si zahrať futbal a potom som asi o taký rok išiel na výber a tam si ma všimli ZSK tréneri a môjmu tatinovi povedali, že či nepôjdem na tréning s nimi skúsiť. Že sú tam dobrí hráči a že sa môžem dostať do dobrých tímov. Bavilo, robili sme nahrávky, bago a takú ukazovačku. Dobre, ako že s takými dobrými hráčmi hrať, no, také dobre to je, no. Z U12 a som pozícia ofenzák pravý ľavý. Gatorade Mládežnícky hráč mesiaca je jedným z nosných mládežníckych projektov AS Trenčín. Mladého hráča mesiaca vyberajú tréneri z chlapcov a dievčat od najmladšej prípravky až po najstarších žiakov a žiačky. Hodnotí sa nielen športová stránka, mimoriadne výkony na ihriskách, ale dôležitý je aj prístup k tréningu. Lukas Hrabal hráva na pozícii stredového hráča. Bol vyhlásený za najlepšieho hráča mesiaca za snahu v tréningovom procese a je to zároveň aj cena za školské úspechy. Patrí medzi najlepších hráčov tohto ročníka, že si zaslúžil tú cenu a zdedil futbalové gény po otcovi. Výborný hráč 1-1. Nebojí sa robiť kľúčky na ľavú, na pravú nohu, zakončuje a hlavne pracuje predtým, čo je jeho výborná vlastnosť. Je to ešte veľmi zložité určiť, ale každý tam má svoj dielik v šatni a on je jeden z tých malých dielikov, ktorí tvoria super tým ročníka 2010.